Máme takúto dneska druhú oktávku a zaujímavý prípad, že non-stop nám vypalovalo poistku 5 A na budiky. Už v jednom servise chceli meniť budiky, ale potom sa to dostalo ku mne. Vymontoval som budiky, vymenil poistku a všetko stalo v riadočku. A ukážem vám zaujímavú chybu, ktorá môže nastať. Keď pozrieme sa na káblik v tomto meste, tu nájdeme takéto poškodenie našeho napätievého kábla, ktorý proste padol tu niekde na kostru a non-stop vypaloval na poistku. Proste sa pretrhal a urobil nám takúto záležitosť. Opravíme to, dáme si normálnu izolačku, ktorá ochráni nám od poškodenia v tomto mieste a bude to fungovať a nie je potrebná žiadna výmena budíkov.